Rika, kotko, blák. No, zapískaj. Ahojte, bátraje. Zapískaj na dievčence. Idú dievčence, pozdrav. No. Pozdrav, Anička. Aj pani poštárku pozdrav. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahojte, babi. Pani poštárka. Pozdrav, Anička. A Janičku pozdrav. Dobrý deň, pani poštár. Príde pani poštár. Nesie noviny. No, nesie noviny. Pozdrav, Anu. Čo to, hromoce? Koľko to píka? Koštekaj. Radio. Košteka. Gorošteka, no. Huláka. Radio hrá. Rádio hrá vonku. Počúvaj, no. Ako hrá rádio? Šteka. Aj spieva. La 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 la. La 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 la. No. Koľko sú bá. Aj Kiko spieva. Kikiríka. Áno. Košteka. Ako Kiko spieva. Aj tancuj. Hej ho. Tancuj. Spievaj, aj tancuj. Koho je? Táka. Kikirika, koho? No. Potvora. Páneš, no, zás visíš. No. Drž sa. Drž sa, No. aby si nepadol. No poď. Ideme spať. Čo? Ideme už spať? No poď. No poď. Vycikať? Fuj. Čo? Fuj. Však ty grgáš. Ako prasa. Fuj. Vycikať, pomoliť a spať. Čo? No? Kikika, kotko, pobá. Ešte pipka kotkodáka. Zniesla vajíčko. No. Kotko, pobá. A kde je oco? Čo sa smeješ? Čo sa smeješ? Bláda. Ako blázoň. Jaj, ty. Kotko, pobá. Jaj, ty. Drž sa. Aby si nepadol. No. Ideš o mene? Kotko, pobá. Čo to bolo? Čo to búcha? Šteka. Počúvaj. Kikiríka. Kohút kikiríka. Koro. Aj Goro šteká. A Bela šteka. Zavolaj Belu. Vela. Ideš o mene? Sem poď. Čo volá? Čo hulákaš? Čo sa smeješ ty? Blázoň.
Blázoň, čo sa smeješ ty? Jaj, ty. Blázo. Blázoň. Čistý blázoň. No, Reti vieta. čo sa smeješ ty? Blázo. Blázoň. O, Čo? čuláčko. Bosorka. Ty si bosorka. No. A kukáňa. Ne. Ukáž jazyk. Kuku. Ty bosorka. Bosorka. Jaj, ty opica jedna. Škaredá. Čovúka. A nekaj. No, Čo to spievaj? Koho je? Vládla hruška veľa. Rozpila si kolena. Teraz plače na zemi. dobré lieky. Dajte mi. No ešte spievaj. Ešte spievaj. Vládla hruška veľa. Kikirika. Nie, rozbila si Kolky. kolena. Áno. Teraz plače. Jau. Á, čo ti je? Vrtuli. Bolí? Koby ťa boli. No. Ty kokso. Koso. A nedaj. Netebitka koso. Šteká veľa. Prepoď. Maso. Prepoď. Šteká veľa. Prepoď. Maso. Prepoď. Neposlúcha. Ideš o vade. Poslúchaj. A neštekaj. Maso. Špina. Jedna. Prepoď. Mareka zavolaj papkať. Kde je Marek? Zapískaj na Mareka. No. Ideš o vade. Aj zavolaj Mareka. Prepoď. Kikiriki. Ako prska. Prší! Čo? Ako prší. Kde to prší? Vonku? Teplo je vonku. Svieti slniečko. No? Čo? No, spievaj. No, spievaj. No. Kolky. Vieta. Aj tancuj. Hej ho. Tancuj. Hej ho, hej ho. Heja, heja, heja ho. No?
Tancuj. O. Leci. Leci, no. O.